Čo si tak myslíte, že to je? Vôbec neviem, je to chlpaté. Keď som čistil tú rybu, všetko to, čo z nej ostalo, som použil do tej polievky. Fuj. Za mňa etické jedlo je, že žiadne zviera kvôli tomu nezomrelo. Vidím ten jeden malý rezník. Málo. Toto nie, ale iba súťaž o varení, ale aký si ty osobne človek. Bez servítky. Dnes o 17.50 a finále týždňa výnimočne o 20.40 na Jojke.